Prvý diel nášho malého seriálu. Budem v ňom predstavovať ľudí, ktorí nielen so mňou robili posledné 2 roky na našej knihe Plán Bratislava, našom pláne pre lepšie mesto, ale aj ľudí, ktorí sú spolu so mňou v týme Valo a ktorí buď kandidujú do mestského zastupiteľstva za náš tým, alebo jednoducho sú garanti odborných tém. Som veľmi rád, že práve prvý z nich je Sergej Kára, jeden z kľúčových ľudí našej kapitoly Sociálna oblasť. Veľmi si ho vážim a pokladám ho za skvelého odborníka na sociálnu oblasť. Takže Sergi, vítaj v našom seriáli a povedz niečo o sebe. Tak zdravím všetkých. Sociálna oblasť znie tak možno všeobecne, ale treba povedať, že každému z nás v živote sa môže stať niečo negatívne a nie vždy máme okolo seba ľudí, ktorí nám dokážu pomôcť a vtedy by malo v prvom rade nastúpiť mesto. A myslím si, že dnes Bratislava nie je mestom, ktoré sa dokáže postarať o všetkých. A to, čo sme sa spolu s ďalšími kolegami a kolegyňami v kapitole Sociálna oblasť snažili posledné 2 roky spraviť, je naozaj pripraviť plán pre mesto, ktorý myslí naozaj na každého, ktorý v ňom žije. Dokáže mu poskytnúť pomoc, ktorú potrebuje a zároveň riešenie, ako sa z tej situácie dostať. A to je to, čo podľa mňa by moderné mesto malo pre svojich obyvateľov robiť. To je skvelé. Ešte chcem povedať, že je to práve Sergej, ktorý priniesol do plánu Bratislava, do kapitoly Identita, ten dôležitý bod identity, ktorý hovorí, že Bratislava je mesto, ktoré sa stará o svojich chlapších. Je veľmi dôležité, že to máme a som veľmi rád, že som ňou ďalej spolupracuje na tom, aby Bratislava bola lepším mestom.